Smer stále vedie prieskumy s 20% voličov Smeru, tak zrejme neodradia ani trestné stíhania jeho členov. Rastie aj Progresívne Slovensko, klesá už niekoľko mesiacov za sebou Hlas. Čo nám hovoria vlastne prieskumy? Tam ešte Smer môže stúpať. Spýtam sa riaditeľa agentúry Focus, Martina Slosiarika. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Martin, kde je to maximum? Kam teda môže Smer ešte rásť? Ono teda naozaj pred pár rokmi bolo nepredstaviteľné s tými percentami, že dnes majú 20, ale majú ešte priestor, že by to mohlo byť aj viac? Je tam ešte istý priestor. Ten priestor je samozrejme limitovaný zároveň stranami alebo tým rezervoárom, z ktorého, na úkor ktorého by mohli rásť. Tým rezervoárom je zjavne strana Hlas. Ono vidieť, že dnes vlastne ten nárast aj v tom našom prieskume išiel predovšetkým alebo primárne na úkor poklesu vlastne preferencií Hlasu. Zároveň ten ďalší rezervoár sú voliči, aktuálni voliči Republiky. Tam je napríklad zaujímavé to, čo sa posledných dňoch alebo posledný deň deje okolo lídra Republiky Uhríka, či ho to môže nejakým spôsobom spochybniť. Teda, či bol v SDKU ako mladý. Áno, hej, to nie je zaujímavá informácia pre voliča PSK alebo pre voliča Sasky. To je ale informácia, ktorá môže vlastne de facto do istej miery rozkývať tú pevnosť toho volebného rozhodnutia toho voliča Republiky, ktorý bol konzistentne mu bolo vlastne komunikovaný ten narratív, vlastne antisystémový narratív. Čiže toto môže byť problémom, povedzme, pre Republiku, ale teda naspäť pre Smer, k Smeru. A zároveň je tam vlastne ešte Slovenská národná strana ako možný rezervoár Hlasov. Ak ale hovorím o všetkých týchto stranách, tak zároveň musím dodať, že Republika má naozaj že veľmi silné jadro. To znamená, že výrazná väčšina voličov, 80 až 90% Republiky v tom našom poslednom prieskume povedalo, že naisto budú voliť Republiku. Hej. To znamená, že v takom prípade, aj keď teoreticky je pre nich druhou voľbou alebo treťou voľbou Smer, tak je to naozaj len hypotetická možnosť. V prípade Hlasu tá miera rozhodnutosti je o čosi nižšia a preto si myslím, že stále to môže byť do istej miery rezervoár pre Smer. Veľa sa diskutuje o tom, že či tieto zatýkania a akcie NAKA pomôžu alebo uškodia strane Smer. Máš nejaký typ? Ja viem, že teda sa to zatiaľ ešte nedá povedať, ale predsa tých stíhaní je už veľa za posledné roky a zrejme nám tých 20% v prieskumoch ukazuje, že na toto voliči Smeru citliví nie sú. Nie sú podľa mňa na to citliví, pretože v podstate nedôverujú tým aktivitám alebo nedôverujú v podstate oprávnenosti tých aktivít, to je možno lepšie slovo. Inak by sa to naozaj ako už nejakým spôsobom v tých preferenciách prejavilo. Oni vlastne dnes vnímajú súdnu, prípadne vlastne policajnú zložku ako zložku, ktorá ide po ruke, nazvem to tým stranám, ktoré vlastne vlády od roku 2020. Čiže tam práve to je tá hlavná bariéra toho, aby vôbec verili a dôverovali oprávnenosti teda takéhoto stíhania. Ak Robert Fico si nedá pozor a vyhrotí tú kampaň a zoberie teda naozaj nejaké percentá napríklad Republike, tak by, že by sa prípadne nedostali do parlamentu, de to aj SNS, môže sa stať aj scenár, že by mali možno aj 30%, ale zostali by sami a naozaj by nemali s kým ísť do koalície. Toto sa môže stať, že naozaj toľko zoberie percent tomu rezervoáru, o ktorom si hovoril, že tie strany vlastne pohutí? Tá šanca tu je asi. Odpoviem diplomaticky, ale ja ho považujem naozaj za veľmi nízku. Nepredpokladám, že ani napriek povedzme tej kauze, o ktorej som na úvod hovoril, ktorá sa týka Republiky, väčšina voličov Republiky dnes prehodnotí svoju voľbu. Je to samozrejme aj o spôsobe komunikácie a vysvetlenia lídra Milana Uhríka, ale osobne si nemyslím, že Smer tak výrazne si potiahne vlastne nejakých dnes rozhodnutých voličov, či už zo strany Republika alebo Slovenskej národnej strany. Zároveň pravdepodobne si uvedomujú, že by to práve pre nich nebolo z hľadiska nejakej možnej povolebnej koalície, nebol dobrý krok, keby vyslovene vysali to prostredie, vyhrali by tie voľby, ale prípadne by vlastne nemali koaličného partnera, s ktorým by tú vládu vedeli zložiť. Robert Fico najnovšie nechce ísť do debat s Michalom Šimečkom. Existuje preto nejaké racionálne vysvetlenie, lebo väčšinou politici síce majú nejaké politické tlačovky, statementy, statusy, ale robia si prieskumy a môže to byť celkom pragmatické rozhodnutie. Tak hovoria ti takéto niečo čísla, napríklad, že by mu to nič neprinieslo, keby sa konfrontoval s Michalom Šimečkom, alebo že by mu to dokonca možno uškodilo, keby sa konfrontoval s ním. Existuje preto nejaké racionálne vysvetlenie? Môže to byť
čisto vlastne to, že to robí a že tam nechce ísť, je už vlastne forma istej marketingovej aktivity alebo komunikácie. Ja sa o tom rozprávam. A jedna vec. A druhá vec je, že vlastne nepovažuje ho ako keby za dôstojného lídra, dôstojného protivníka, keď to tak mám povedať. Čiže ako, že ho znevažuje, áno. Mm-hmm. Napríklad toto môže byť to posolstvo, ktoré ide primárne nie voči voličom PSK, ale voči voličom Smeru. Že jednoducho toto pre mňa nie je protivník, ktorý mi stojí za to, aby som do tej debaty išiel. Mm-hmm. A takýmto spôsobom ho vlastne ako keby ignoruje a prirodzene voličom Smeru táto pozícia určite neprekáža. Rozhodujú ešte stále televízne debaty voľby? Teraz myslím tie finálové, tie naozaj sledované. Lebo ono to zatiaľ znie tak, že teda napríklad Robert Fico hovoril, že teda do Markízy vôbec, tak mohol by vynechať Robert Fico takúto debatu, alebo je to príliš riskantné? Zaujímavá otázka. Navádza ma to povedať, že Robert Fico by si to možno aj mohol dovoliť, ale skôr je to také moje, že intuitívne tušenie, že voličom Smeru by to nejakým spôsobom neprekážalo. Skôr si myslím, že dokonca možno pre niektorých lídrov z opačného politického spektra by to bolo výhodnejšie. Sice nemali by toho, voči komu by sa mohli výrazne vyhraniť, ale na druhej strane možno, že retorická šikovnosť a schopnosť Roberta Fica je relatívne vyššia, ako osobne si myslím, ako viacerých, ako na tej druhej strane toho politického spektra. Nechcem paušalizovať, ale že by tú debatu jednoducho vyhral. Že by možno ako vyhral. Záleží takto, aby som to povedal korektne. Záleží samozrejme na príprave a na schopnosti aj toho protivníka. Nemám na toto vlastne jasný názor, musím povedať. Ale ak mám odpovedať na otázku, že či sú dôležité tie debaty, tak podľa môjho otázku sú naozaj dôležité a osobne si myslím, že budú dôležité aj v týchto voľbách. Ten volič de facto bude mať možnosť vidieť lídrov tých najsilnejších politických strán v rámci povedzme nejakej hodinky a pol, bude vidieť práve i schopnosť povedzme argumentovať, presviečať aj formu vystupovania a tým, že tá politika vlastne nie len na Slovensku, ale všade vo svete je výrazne personalizovaná. To znamená, nechcem povedať, že nie sú dôležité programy, aj tie sú dôležité, i keď vidíme, že aj od tých programov ustupujú niektoré politické strany a nevenujú im nejak výraznú pozornosť, ale tým, že jednoducho je dôležitý ten líder, tá persona, ktorá vlastne zosobňuje tú politickú stranu, tak do istej a do veľkej miery je podľa mňa práve dôležité to, tá televízia, respektíve vlastne tento spôsob debaty. Tam je zasa rozdiel medzi rôznymi tými cieľovými skupinami voličov. Jasné, že predpokladám, že mladšie ročníky veľmi nebudú sledovať tieto debaty v televízii, pretože televízia pre nich dnes nie je to hlavné médium, ale koniec koncov zasa tie týmy marketingové a komunikačné urobia určité zostrihy vlastne z tých debát a použijú ich povedzme práve aj v tej online komunikácii. Takže my budeme robiť tiež debatu aj s Rádiom Express, takže tí mladší si to kľudne môžu pozrieť aj u nás. PS teraz rastie. Môžu tiež ešte pozbierať všetkých tých voličov malých strán, ktorí síce teraz v tom prieskume hovoria, že volil by som Mikuláša Dzurindu alebo volil by som demokratov. Ale pred voľbami, keď budú vidieť, že naozaj to nejako zásadne nestúpa, urobia pragmatické rozhodnutie a povedia, že síce som chcel voliť teda Hegera a Dzurindu, ale pôjdem radšej voliť PS, aby moje hlasy neprepadli. Môže sa teda stať, že tých 5% ešte nazbiera PSko napríklad medzi týmito maličkými stranami, ktoré vyzerajú, že to nedajú? No, tu kľudne si viem predstaviť aj ten opačný efekt. Jasné, jeden ten efekt môže byť ten efekt snehovej gule, alebo to znamená, že alebo ten efekt víťaza, to znamená, že radšej chcem voliť víťaza, než porazeného. A potom vlastne, tak ako to bolo aj v roku 2020, podľa mňa Olano vlastne do veľkej miery vysalo práve tento priestor a takých váhavého nerozhodnutého voliča. Len zároveň napríklad pri koalícii Progresívneho Slovenska Spolu fungoval ten opačný efekt. To znamená, a videli sme to v tých dátach, že časť voličov, ktorá by inak volila koalíciu v roku 2020, PSK a Spolu, sa rozhodla voliť iné menšie politické strany. Na prieskumu vychádzalo, že to bolo kresťansko-demokratické hnutie, ktoré chceli zachraňovať v parlamente práve preto, aby bola väčšia šanca pre vytvorenie, povedzme, nejakej povolebnej koalície. No, možno si to budú pamätať a práve to tentokrát neurobia. Čas z nich pravdepodobne nie. Uvidíme, ako sa zachová iná časť, pretože tých príležitostí je veľa práve pre takéto správanie. Týka sa to Sasky, môže sa to týkať kresťansko-demokratického hnutia, koniec koncov aj demokratov, aj napriek tomu, že sú podporní. Aj Olano. A koniec koncov aj Olano, áno. Mm-hmm. No, naopak teda hlas klesá.
Vyzerá, že teraz trošku zmenili stratégiu a viacej sa začali vymedzovať voči progresívnemu Slovensku. Prečo? Prečo klesajú? A to, že sa vymedzujú voči PS-ku, im môže pomôcť, keď hovoríš, že najviac hlasov im berie práve Smer? No, to vymedzovanie sa proti progresívnemu Slovensku je podľa mňa dané práve tým, že tie hlasy berie Smer. To znamená, že Smer je ako keby autentickejší v tom, čo hovorí. Hej? Respektíve jednoducho, tam si málo kto myslí, že Smer by mohol vytvoriť vlastne povolebnú koalíciu s progresívnym Slovenskom. Hej? To, čo ako keby zneisťuje, a zneisťuje vlastne aj Robert Fico, tých potenciálnych voličov alebo voličov hlasu, keď hovorí, že hlas je vlastne tou stranou, ktorá po voľbách je pripravená vytvoriť takúto formu koalície. Čiže na jednej strane veľmi dobre vie, že hlas je jeho, teda Robert Fico veľmi dobre vie, že hlas je jeho najprirodzenejší povolebný partner a koniec koncov aj to veľmi otvorene komunikuje. Na druhej strane si uvedomuje, že tá strana a tie preferencie sú relatívne veľké, vysoké. To znamená, že hlas sa dnes nepohybuje na úrovni 7%, kde by vlastne táto komunikácia Roberta Fica ten hlas ohrozovala práve z hľadiska toho, že by sa nemusel dostať do parlamentu. Kým je hlas, povedzme, v pozícii tej dvojcifernej strany, tak napriek tomu, hej, táto komunikácia, to potiahnutie si voličov z hlasu pridáva len na váhe Smeru, ale v podstate hlas je stále v hre. Vieme povedať, že koľko ľudí je vlastne nerozhodnutých, že či vôbec pôjde voliť, lebo dve otázky mám. Tí, že čo nevedia, koho pôjdu voliť, ale pôjdu, a potom tí, že čo sa nerozhodli, či vôbec pôjdu. Vieme povedať nejaké číslo? Myslím, že Ipsos hovoril, že tretina voličov vôbec ešte nevie. Je to exaktné? Je toto približne odhad, že tretina ľudí sa ešte rozhoduje? Mm-hmm. To je presne to, že čo pod tým číslom myslíme. Skúsim teda pomenovať dve základné skupiny, tak ako sme ich my identifikovali v našich posledných prieskumoch. Na jednej strane sú to ľudia, ktorí dnes síce povedia, že budú voliť nejakú stranu, ale hneď v ďalšej otázke povedia, že sú nie o tom veľmi presvedčení. Respektíve, že stále dávajú šancu tomu, že sa môžu rozhodnúť inak. A toto naozaj nie je malá skupina. Tá skupina je okolo tretiny všetkých voličov. Čo je veľmi dôležité, ale zistenie je, že väčšina týchto voličov sa pohybuje na tej časti stredopravej, ako tak môžem pomenovať. To znamená naozaj, že sú to voliči či už PSK, či Sasky, či demokratov. Menej kresťanských demokratov. Urobím len teda odbočku, že prečo menej kresťanských demokratov. Pretože že to je strana... V literatúre sa tomu hovorí, že identity. To znamená, tí ľudia sa k tej strane viažu primárne na základe svojej konfesie, svojho presvedčenia. Mm-hmm. Podobne je to povedzme pri maďarských stranách alebo Maďar aliancii, kde zasa vlastne tá identita znamená ten etnický princíp, respektíve ten etnický atribút. Čiže na tejto strane je tá miera rozhodnutosti naozaj stále relatívne nízka, hlavne v porovnaní so Smerom, s Republikou, kde sa to pohybuje na 80 až 90%, ale aj v prípade Slovenskej národnej strany. Čiže osobne naozaj očakávam podstatne väčšie posuny alebo presuny v tej stredopravej časti politického spektra. Že tam sa to bude mlieť a tam môžu byť podľa mňa dôležité aj tie debaty. No dobre, a to bola tá skupina, ktorá sa rozhoduje, že koho bude voliť? Áno, a druhá skupina, ak môžem teda dopovedať, to sú presne ľudia, ktorí dnes hovoria, že chcú ísť voliť v nejakom stupni, že skôr alebo určite chcem ísť voliť, ale povedia, že ja fakt, že neviem, akú politickú stranu. A to dnes je viac ako desatina, čiže okolo medzi 10-12%, keď si dobre pamätám, čo je zasa relatívne veľká skupina potenciálnych voličov. Ale skupina, ktorá nechce ísť voliť, tá je aká veľká? To sa dá povedať? Myslím, že z toho posledného prieskumu nám to vyšlo okolo 25%, ak sa nemýlim. Čiže okolo štvrtiny je dnes tak sú rozhodnutí, že naozaj, že určite alebo s veľkou pravdepodobnosťou voli nepôjde. Pýtam sa preto, že či sa dá z tých dát, ktoré ty vlastne vidíš pri vašich prieskumoch povedať, že či príde k voľbám viac alebo menej ľudí. My sme veľa hovorili, že po tom sklamaní aj z Igora Matoviča, jeho voliči, je možné, že neprídu k voľbám, ale napríklad voľby zo zahraničia ukázali, že rekordne najvyššie číslo zatiaľ, ako sa kedy prihlásilo, tak vieme povedať aspoň nejaký trend, že či teda bude tá účasť približne rovnaká ako vždy, alebo či vyzerá, že sú mobilizovanejší tí voliči, respektíve nemobilizovanejší. T-
Tá účasť zatiaľ, podľa toho, čo meriame, vyzerá naozaj, že na účasť z roku 2020, aj ma to možno troška prekvapuje, to znamená, že by bola až na úrovni niekde okolo 65%. Poviem inak, nepredpokladám naozaj účasť pod 60%. A to, že ten pocit je taký, že však bolo tam sklamanie, tak netreba zabudnúť, že ako keby štrukturálne sa tá účasť môže vymeniť a pravdepodobne sa aj vymení. Bolo to šťastie vidieť už na referende, kde jednoducho na referendum prišlo 27% bez akejkoľvek komunikácie, kampane. Hej, to znamená, že tá časť voličov je veľmi silno mobilizovaná a značná časť tohto voličstva podľa mňa nebola voliť práve v roku 2020. Preto aj Smer mal tak relatívne nízky výsledok. Čiže myslím si, že mobilizovanejšia bude práve, alebo zatiaľ, poviem to takto, lebo však kampaň beží, mobilizovanejšia zatiaľ vyzerá strana, kde teda, ktorej lídru je dnes Smer. No a nie je to tak, že čím viac sú mobilizovanejší práve tí na strane Smeru, tak tým viac sa zmobilizujú tí, ktorí sú polarizácia oproti? Že to potiahne jednoducho aj tú druhu. No, rok 2012 tomu veľmi nenapovedá, že tam jednoducho, lebo istú paralelu by sme mohli urobiť po tom roku 2010 a potom po relatívne rýchlom konci vlády, keď v tomto prípade to nebol taký rýchly koniec, ale tá dezilúzia je tam naozaj silná v tejto časti politického spektra. Áno, ten sa potom teda naťahoval v podstate. No a z tohto hľadiska, teda to je to, že ako to vyhodnotia títo ľudia a my vidíme vlastne množstvo mobilizačných kampaní aj zo strany občianskeho sektoru, ktorí dnes mobilizujú ako keby práve pre účasť na tých voľbách. Práve vlastne takých nerozhodnutých a váhavých voličov. Alebo prvovoličov. Vieme už povedať, čo je tá hlavná téma volieb? Alebo sa to naozaj ešte za tých necelých 5 týždňov môže zmeniť? Lebo zatiaľ vyzerá, že hlavná téma je zatýkanie, polícia a NAKA. Ono to tak vyzerá, ale ja robil som nejaké také skupinové diskusie a bavili sme sa o tom a vlastne pre toho takého bežného voliča je to veľmi že nejasné celé toto, že kde je v tom vlastne pravda, keď mám povedať, hej, že čo si vlastne o tom majú myslieť. Je to strašne komplikované pre bežného voliča, čiže možno mediálne sa môže javiť, že v tých správach dominuje táto téma, ale ja nemám pocit, že pre toho voliča je to dominantná téma. Zároveň neviem povedať, aká je dominantná téma volieb. To sme sa o tom práve v posledných dňoch bavili. Aj s kolegami, aj s prípadnými klientami. A neviem dnes celkom definovať, že čo by som pomenoval ako hlavnú tému volieb. Ja si nakoniec myslím, že vlastne zo strany na tej strane zasa Smeru Republiky Slovenskej národnej strany, ale aj Hlasu, ktorý sa teda pohybuje niekde na rozmedzi toho politického priestoru. Je to vlastne, sú to tie slova poriadku sociálnych istôt napríklad. Čiže toto oni sa snažia primárne komunikovať ako keby tým voličom a tej druhej strane nakoniec podľa mňa nezostane veľmi nič iné ako vymedzenie sa voči Robertovi Ficovi. Mm-hmm. No, Olano, SAS, Aliancia, KDH, SNS, tí sú všetci na hrane. Pre nich to zrejme naozaj bude vabank, že či to dajú alebo nie. Môže to byť naozaj podobne ako pri PS spolu, keď im chýbalo naozaj len pár sto hlasov. Bude toto, Martin, rekordný počet prepadnutých hlasov? Hrozí to? Takúto situáciu si pamätáš niekedy v histórii? Tak koniec koncov aj v roku 2020 prepadlo relatívne veľa hlasov. Ja si to celkom nepamätám a ospravedlňujem sa, ak teraz nepoviem správne číslo. Mám pocit, že to bolo okolo 28% prepadnutých hlasov, čo naozaj nie je málo. A takýto výrazný prepad hlasov potom ovplyvňuje aj to rozdelenie mandátov. Lebo keby bol prepad hlasov, ja neviem, na úrovni 30%, ja si myslím, tak vlastne tie mandáty sa počítajú len zo 70%. A je úplne iné, ak počítam teda výsledok zo 100 alebo 70%. Hej, tie väčšie strany jednoducho získajú viac mandátov a zrazu aj to, čo dnes vidíme v tých prieskumoch, keby vypadli 2-3 strany, ktoré na seba viažú povedzme minimálne tých 80 mandátov, tak zrazu ostáva 30 mandátov, ktoré sa vlastne pridajú hlavne k väčším stranám. A v takom prípade môžu vznikať, že úplne iné koalície, respektíve koalície z menšieho počtu subjektov, ako sme si doteraz mysleli. Čiže môže to byť, aj očakávam relatívne vysoký prepad hlasov, neviem, či to bude rekordný prepad hlasov. Zaujímavé je, že nikdy sa nestalo, že všetky strany, ktoré boli okolo hranice 5%, teda nad 5%, že by všetky prepadli nakoniec a nedostali sa do parlamentu. Vždy tam nejaké strany ostanú, ale bola by to veľká náhoda, keby sa tam dokázali všetky udržať, teda tie, ktoré dnes vyzerajú, teda alebo majú niekde okolo tých 5 až 6%. Respektíve stále nezabudeme na tú koalíciu Olano, ktorá potrebuje vlastne až 7% na vstup do parlamentu.
Majú slovenskí voliči krátku pamäť, lebo v minulosti sme nevideli, že by sa niekto vedel takto zásadne rehabilitovať. Napríklad SDK už nerozchodila gorilu a proste sa postupne rozpadla s malými percentami. Ale my teraz v podstate vidíme rehabilitáciu Roberta Fica, ktorý vyzerá, že naozaj podľa aj mnohých komentátorov stal vlastne z mŕtvych, lebo všetci predpokladali, že tiež to už proste nikdy nerozchodí. Rehabilitovali Igora Matoviča, o ktorom si tiež všetci mysleli, že už to nikdy nerozchodí. Rehabilitovali Andreja Danka, ktorým bol mnohým na smiech. Tak majú voliči krátku pamäť? No v tej miery majú krátku pamäť. Vždy sú dôležité tie aktuálne udalosti, ku ktorým dôjde. Ale treba povedať, že my sme naozaj zažili za tie 3 roky úplne, že extra situáciu, ktorá tu vlastne si väčšina ľudí, ktorí dnes žijú na Slovensku, nepamätá. Na jednej strane, tak pandémiu si nepamätá viac menej nikto, to je jedna vec. A druhá vec je vojna. Aj keď chvalbou nie na našom území, ale veľmi blízko od nás, ktorá má zjavné aj globálne dopady a stáva sa vlastne témou volieb. A je doisté, keď som hovoril, že nie, sú viaceré témy volieb a určite aj toto je jedna z tých tém volieb. A spomínam to len preto, že práve vlastne tieto témy mali zásadný vplyv podľa môjho názoru na to, čo môžeme teda považovať tú rehabilitáciu Roberta Fica, alebo na to, že Robert Fico dokázal z tej veľmi zostupnej trajektórie, kde vlastne on mal jednociferné číslo, niekde 8-9%, dokázal nakoniec sa vlastne dnes vyšplhať na vedúcu pozíciu tých preferenčných rebríčkov. Už mám len posledných pár otázok. Počúval som Michala Vašečku v debate denníka N a on teda hovoril, že to, ako pritvrdzuje Robert Fico v kampani a Smer, pomáha vlastne progresívnemu Slovensku, lebo je to ako keby protipol, že vlastne čím viac pritvrdí jedna strana, tým viac potiahne tú druhú. Teraz sme hovorili o voličoch, ja teraz hovorím ale o strane. Vidíš to podobne tak, že čím silnejšia a tvrdšia je kampaň toho Smeru, tak tým silnejšie si vyberie volič práve to progresívne Slovensko, že mu ten protipol pomáha? Tak odborníci na komunikáciu práve majú radi, že keď je tam nejaký ten silný súper, keď je tam ten protiklad, keď je to možné vidieť čierno-bielo. Bo ak sú len odtienky sivej, tak na to voliči veľmi ťažko reagujú. Respektíve, ak sú to témy, ktoré spoločnosť nerozdeľujú, tak podľa mňa na tých sa veľmi ťažko mobilizuje. To je napríklad téma spaľovacích motorov. Podľa mňa veľmi ťažko bude mobilizovať, lebo dnes väčšina populácie slovenskej si myslí, že teda tie by tu mali ostať. Neviem ako dlho, ale jednoducho mali by tu ostať. Alebo hotovosti. Hotovosť si tiež väčšina populácie dnes myslí, že by jednoducho na Slovensku mala stále fungovať. To znamená, na týchto témach sa nedá vyhraniť. Ak sa dá na nejakých témach vyhraniť a môže to ten volič vnímať čierno-bielo, tak to sú tie mobilizačné veci. A áno, v tomto zmysle ten Smer je v podstate pre voliča PS synonymom niečoho, tak ako je PS-ko synonymom čohosi pre nejakého videnia sveta a vnímania sveta pre voliča Smeru. Čiže do istej miery súhlasím s tým, že to môže vlastne potom obe tie strany mobilizovať. Čiže to posolstvo alebo ten apel, ktorý ide od Roberta Fica, ten kritický povedzme na toho politického súpera, ktorý de facto utvrdzuje jeho voliča, zároveň môže mobilizovať vlastne voliča progresívneho Slovenska. Ale stále tu upozorním na tú jednu vec, o ktorej som už hovoril, že tí voliči progresívneho Slovenska sú menej pevne rozhodnutí dnes voliť tú stranu. Jednoducho tá miera identifikácie s tou stranou ako takou je nižšia a to vlastne je istým rizikom pre progresívne Slovensko. To je to, čo sa jednoducho oni musia snažiť, aby dnes ako keby si stabilizovali tú voličskú základňu. Podľa mňa, že v žiadnom prípade nehrozí, že by to kleslo tak, že do parlamentu nedostanú, to určite nie. Dokonca už sme to spomínali, kľudne si viem predstaviť, že tam nastane ten efekt snehovej gule. Jednoducho tí voliči si povedia, že je to najsilnejšia strana. Povedzme, nesúhlasím so všetkým, čo do tej politiky prinášajú, alebo čo chcú priniesť, povedzme, do politiky, alebo s čím chcú ísť jednoducho do vlády, ale napriek tomu budem voliť to menšie zlo. A pre mňa potom menšie zlo je napríklad progresívne Slovensko. No už posledná otázka. Hovorili sme, že teda rekordne veľa hlasov zo zahraničia, niečo nad 70 000, alebo okolo 70 000, aby som nehovoril nepresnú informáciu. Ako to môže pomôcť a komu? Lebo veľa sa hovorí o tom, že tie predpoklady sú, že väčšinou ľudia zo zahraničia volili pro demokratické, pro EU, pro NATO. Tak to môže progresívnu Slovensku ešte dať nejaké 1, 2, 3%? Ostanem pri jednom.
realisticky. Hovorím to len kvôli tomu, že áno, očakávam, že tie hlasy by mohli ísť skôr pre tie prozápadné strany. Na druhej strane ale musím povedať, že my vlastne nemáme z minulosti relevantné údaje o tom, ako volili ľudia zo zahraničia. Vysvetlím, je to vlastne o tom, že my vieme len o tej časti vlastne tých voličov, ktorí nemajú trvalý pobyt na Slovensku, čo bolo menej ako 4000 voličov, povedzme z tých viac ako 40 000 v minulých voľbách. O tých ostatných nevieme, lebo vtedy sa vlastne tie hlasy započítavali do okrskov, kde majú trvalé pobyty. V týchto voľbách to bude inak. Po prvýkrát budeme vidieť naozaj, ako volili všetci z týchto viac ako 70 000. Uvidíme, že koľko nakoniec využije túto svoju registráciu. A prečo hovorím o 1%? Ak to prepočítame, povedzme, na tú účasť v tom roku 2020, tak mohlo by to na celkovej účasti pridať niečo viac ako 2%. Osobne nepredpokladám, že niektorá politická strana si naozaj že potiahne že väčšinu tých hlasov. Mm-hmm. Na druhej strane treba povedať, že ak dnes máme, ak napríklad v tých voľbách bude veľmi tesný súboj o prekročenie 5% hranice na jednej strane, alebo tesný súbor o lídra, víťaza tých volieb, tak niekoľko 10 000 hlasov takýto súboj môže rozhodnúť. Uh-huh. Možno to niekoho môže prekružkovať, nie? Lebo tie kružky sú trošku iné ako hlas. Áno. Môže. Kľudne, áno. A vieme, že ľudia vlastne využívajú tie kružky, naučili sa vlastne využívať tie kružky. Čiže áno, viem si kľudne predstaviť, že to môže celkom zamiešať tým poradím kandidátov. Ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas, Martin. Viem, že máš veľa práce, asi vyťažený riaditeľ agentúry Focus. Martin Slosiarik, ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Príjemný deň. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.